Ale vieš čo, že dajte trojčlenú so speváčkou, že skúste to urobiť tak, že či máte talent, či by z toho bola sprava doľava? The one, my fine. A čo spievate? Ženy výskajú. A čo spievate? Nie je dôležité, čo spievame, ale musí pršať a my sme len v košeliach. My sme chvíľočku ticho, potom budeme prekvapení, že prichádza pieseň, ktorá je známa, populárna a pridávame sa výskaním a tlieskaním, ale až po druhom takte. My budeme spievať len sladké mámení a ty ďalšie a ty ďalej. A ideme. Sladké mámení, chvíle zavratí, chvíle zavratí, ten čas už nevrátí. Sladké mámení, dále mákaní. Počkej, vypadnite baterky. Energiu do života Mariana Čekovského prinášajú dve tuškové. Zapni to, zapni to. Počkaj, veci zapnutý. Zapni to. Už to je, okej. Okay.